Liberálne a progresívne médiá 24 hodín denne šíria klamstvá o rozklade právneho štátu a demokracie na Slovensku a dávajú jasné pokyny svojim poskokom v progresívnom Slovensku a v Saske, že musia burcovať ulicu, že občianska neposlušnosť je najlepší liek na boj s vládou vytvorenou na základe demokratických parlamentných volieb. A poskokovia poslúchajú na slovo. Na 13. augusta už zvolávajú ulicu. V poriadku. Proti gustu žiadny dišputát, ak by to bolo iba o pokojných protestoch. Ja však už teraz vidím niekde v prvom rade takéhoto protestu. Opozičného aktivistu, ktorý nabudený a povzbudený všetkými výkrikmi a obvineniami rečníkov na pódiu na adresu vlády príde domov a začne čistiť zbraň. Hovorím to s plnou vážnosťou a konzistentne. Atentátom na mňa nič neskončilo, pretože opozícia nedostala príležitosť, ktorú si tak želala. Mojou elimináciou rozložiť vládu a vyvolať predčasné parlamentné voľby.